Spojiť automobilovú, vlakovú a autobusovú dopravu si dal za cieľ projekt, na konci ktorého by mali pribudnúť nové parkovacie miesta pri železničnej stanici v Šali. Vybudované by mali byť vďaka prostriedkom z Európskej únie. Predstaničný priestor v Šali má svoje najlepšie roky už dávno za sebou. Samospráva eviduje podľa slov poslanca takmer dennodenne sťažnosti od svojich občanov. Nemajú si kde dať bicykle, vozidlá nemajú kde zaparkovať, je tam krádeže. S plánom na revitalizáciu predstaničného priestoru prišla samospráva ešte v priebehu minulého roka. Poslanci, ale i široká verejnosť sa mala možnosť zoznámiť s vizualizáciou možnej budúcej podoby tejto lokality. Tú víziu, ktorú som mal možnosť vidieť, sa mi páčila. Je to komplexne riešené parkovisko, takisto aj pre autobusovú dopravu a rovnako tam bola riešená cyklotrasa. Najväčším problémom predstaničného priestoru je nedostatok parkovísk. Tie by privítali nielen cestujúci, ktorí využívajú vlaky, ale i blízku autobusovú stanicu. Prebudovať túto lokalitu by podľa samosprávy stálo 5 miliónov eur. Pomôcť by mohli eurofondy, o ktoré sa chce Šala uchádzať počas jesene. My sa chceme uchádzať o prostriedky zhruba vo výške 2 milióny eur, to znamená, že spravili by sme asi len časť, neurobíme všetky tie parkoviská a celú tú plochu, ale vedeli by sme presťahovať autobusovú zastávku, aby to bolo pekné, vedeli by sme tam vytvoriť pre túto chvíľu dostatok kultúrnych parkovacích miest, aby ľudia mali si kam dávať auta, parkoviská pre bicykle. Samospráva okrem financovania tohto projektu musí vyriešiť ešte jeden problém. Dohodnúť sa musí so železnicami, ktoré vlastnia pozemky. Mesto by ich chcelo získať do dlhodobého prenájmu. Problémom je ale cena. Komerčná cena naozaj bola pre nás nepriateľná, aby sme platili za prenájom týchto pozemkov. A tu sme potrebovali nejakú úľavu, lebo toto je naozaj pre občanov a nie na komerčné využívanie. Nájom, ktorý nám tam bol určený, nám príde jednoducho nespravodlivý. My sme ešte železnici platili 50 tisíc nájomné ročne. No to proste, to by asi nešlo. Rokovania so železnicami ešte stále prebiehajú. Záujem o pozemky v okolí železničných staníc, na ktorých by mohli byť vybudované nové parkoviská, prejavila aj Galanta a Sereď. Viktor Bokor, Televízia Krea.